Čadci sa v zasadačke Mestského úradu 1. októbra uskutočnilo zasadnutie Mestského zastupiteľstva, ktoré sa okrem iného zaoberalo aj všeobecne záväznými nariadeniami mesta Čadce o poplatkoch za znečisťovanie ovzdušia prevádzkovateľmi malých zdrojov, znečistenia na území mesta Čadca, o podmienkach držania psov na území mesta, o podmienkach predaja výrobkov a poskytovania služieb na trhových miestach, o prevádzkovom poriadku pohrebiska v meste Čadca, o výške mesačného príspevku za pobyt dieťaťa v materskej škole na čiastočnú úhradu výdavkov v materských školách, o výške mesačného príspevku na čiastočnú úhradu nákladov spojených so štúdiom v základnej umeleckej škole, o určení výšky dotácie na prevádzku a mzdy na žiaka škôl a školských zariadení, o daní z nehnuteľnosti, o daní za psa, o daní za predajné automaty, o daní za nevýherné hracie prístroje. Uvedené návrhy všeobecných záväzných nariadení boli predložené z dôvodu zmeny legislatívy a zosúladenia nariadení s platnými právnymi normami. Za obdobie 4 rokov nedošlo k žiadnemu navýšeniu poplatkov a daní, pričom s ich navýšením sa ani v budúcom rozpočtovom roku nepočíta. Doplňujúcim bodom programu, ktorý vzbudil všeobecné oživenie, bol návrh poslanca Štefana Holeščáka, ktorým zaviazal primátora, aby predložil obyvateľom mesta odpočet volebného obdobia za posledné 4 roky. Predložený návrh bol poslancami odsúhlasený, a to z dôvodu šírenia dezinformácií o práci vedenia mesta, ako aj jeho poslancov v občasníku Ozvena Čadce. Odpočet bude doručený v písomnej forme do každej domácnosti. Súčasťou bodu bola aj rozprava poslancov Mestského zastupiteľstva, ktorí ostro kritizovali formu občasníka a požadovali, aby boli zverejnené pravdivé informácie o zrealizovaných aktivitách mesta za uplynulé obdobie. Primátor mesta Jozef Vražel oboznámil poslancov o skutočnosti, že podal na vydavateľa Ozveny Čadce žalobu. Poslanci Mestského zastupiteľstva sa tvrdo ohradzovali na výroky, ktoré boli v podstate zverejnené v občasníku Ozvena Čadce, pretože považujú toto za urážanie ich osôb a osobností. Čo sa týka mojej osoby, ja môžem povedať iba jedno. Vzhľadom na neustále útoky, neustále urážania primátora mesta a ako občana v niektorých prípadoch mesta som podal žalobu proti vydavateľovi tejto Ozveny Čadce a myslím si, že ja viac sa k tomu vyjadrovať nebudem, pretože v tomto už budú konať iba súdy. Kontrola súkromnej správcovskej spoločnosti Byty Čadca Jezero nebola podľa slov hlavného kontrolóra mesta ku dnešnému dňu zrealizovaná z dôvodu absencie dokladov o pohľadávkach a záväzkoch spoločnosti Byty Čadca Jezero, ako aj dokladov preukazujúcich nakladanie s finančnými prostriedkami mesta za obdobie 2002 až 2007. Z dôvodu podozrenia zo spáchania trestného činu bolo poslancami Mestského zastupiteľstva prijaté uznesenie, ktoré ukladá hlavnému kontrolórovi mesta vypracovať postup riešenia situácie a primátorovi mesta v predmetnej veci zvolať mimoriadne zastupiteľstvo najneskôr do 15. novembra 2010. Na základe predloženého materiálu kontrolórom mesta, teda hlavným kontrolórom nášho mesta, sme vlastne zistili, že byty Jezero, ktoré spravovali v obrovskú časť mestských bytov, neodovzdali doklady a dokumenty, z hľadiska ktorých by bolo možné prevziať byty Jezero a záväzky a pohľadávky zrovnať. Keďže došlo k tomuto stavu a hlavný kontrolór nášho mesta povedal na zastupiteľstve, že je bezmocný, že mu nevychádzajú v ústrety a nedodržiavajú zmluvu, ktorá bola uzatvorená medzi mestom a bytmi Jezero, bude zvolané mimoriadne rokovanie zastupiteľstva, na ktorom sa určí ďalší postup a či sa celá táto záležitosť posunie orgánom iným, o tom rozhodne nasledujúce Mestské zastupiteľstvo. Poslanci schvaľovali aj zmenu rozpočtu mesta Čadca na rok 2010. Podľa slov Jozefa Vražela je mesto v dobrej kondícii. Súčasné disponibilné zdroje mesta predstavujú výšku 500 000 eur, pričom z hľadiska príjmov a výdavkov ide o najúspešnejšie obdobie mesta. V rámci hospodárskej krízy došlo k určitým opatreniam. Išlo o úsporu najmä v oblasti prevádzkových nákladov vo výške 100 000 eur, pričom sa neobmedzili žiadne rozbehnuté investičné projekty v meste. Tieto finančné prostriedky budú použité v prospech obyvateľov mesta. Mesto nezvyšovalo cestovné MHD, poplatky ani dane. V rámci šetrenia došlo k zníženiu odmeny poslancov Mestského zastupiteľstva o 50% a k zníženiu pohyblivej zložky u primátora mesta, hlavného kontrolóra mesta a zástupcov primátora o 50%. Ďalej primátor uviedol, že kontokorentný úver vo výške 200 000 eur nebol čerpaný, nakoľko finančná situácia mesta je priaznivá aj napriek výpadkom daní z príjmov. Ja som sľúbil občanom, že nebudeme navyšovať dane, že nebudeme navyšovať poplatky, takže
môžem ich ubezpečiť, že celé 4 roky sme nenavýšili žiadne poplatky, nenavýšili sme dane, tak ako to museli urobiť ostatné mestá a obce, aby prežili. Mesto Čadca je v dobrej finančnej kondícii, konštatovalo to dnes aj mestské zastupiteľstvo a s obrovským potleskom v mestskom zastupiteľstve bolo prijaté uznesenie na prijatie finančných prostriedkov z eurofondov a z iných rozpočtov, nie mestských. Takže ja sa teším z toho, že ja ako primátor som dostal vysvedčenie so svojimi pracovníkmi, koľko projektov sme vypracovali, aké sme podali a získali sme 12 miliónov eur, to znamená necelých 400 miliónov korún z europrojektov a zo štátneho rozpočtu. Takže ja sa môžem len z toho tešiť a potlesk mňa tak potešil, že ma pozdvihol aj na duši a povedal, pracuj ďalej.